Dneška bude video, jak šepatí. Pierka robia dievčatá a chlapci, ktorí budú stávať tie maje. Vedúci, takže kde máme ísť? Je vyscepila na svadbe. Jak dlho varíte to ten guľaš? Dzivý guľaš. Dneska budeme trošku zabavu robiť, hrať na husle. No to dúfam, že sa stretneme na najbližšej svadbe. Že by som zapasoval do tej celej partii. Chlapi, aký máte názor na také zvyky? Vyšmiata, jak niečo. Ako prebiehali vaše pierkoviny na vašej svadbe? To boli nádherné pierkoviny. Áno. Vítajte moji milí diváci v tomto novom vlogu, v ktorom vám prinášam tradície, ktoré sa konajú pred svadbou a volajú sa konkrétne pierkoviny. Chcem vám približiť túto tradíciu, lebo sa pomaly vytráca a podľa mňa má nádherný význam. Už dávnejšie som vám sľúbil, že natočíme vlog aj v slovensko-šarištine, čiže dneška bude video, jak šepatí. Pierka robia dievčatá alebo družičky, ktoré budú na svadbe a takisto chlapci, ktorí budú stávať tie maje. Čiže veľmi sa na to teším. Uvidíme, aká z toho bude zabava, tak poďme všetci na to. Vedúci, takže kde máme ísť? Tu vás poprosím, pane, zaparkovať. Dobre, ideme na to. No už pozerám, že veľa Audi je zaparkovaných, takže sa to tu celkom vzbieha. No zaparkujeme autíčko a uvidíme, jak to bude ďalej pokračovať. Hlavná družička budeš na svadbe. To je sestra nevesty. Vidíte, jak hlavná sestra vytvára pierka na svadbu, tak? Tak. No zatiaľ si čekujeme priestor, jak to tu vyzerá, jak Maťko zariadil terásku, guľášik, posedenie pre ľudí a tak. Páči sa. Babka, že čo sa týka pierkoviny, jaké ste mali dakedy tradície? Veselo bolo. Áno. No, svadba bola doma, stan na dvore a bola zima už vtedy, prišiel v noci mráz, tak no, hudba, všetkého bolo. Kopa ľudí, bo svadba bola doma. No to się nas chodzilo ludzi więcej, nie tak jak nam teraz to te młode, ale i sąsiedzi, da co kto przyniósł i proste, tak to fungowało. I vyscepila na svadbe. No, že musela som mať rozum, nie? Tak. Ďakujem, babka, takže sa vidíme na parkovinách a vás nebudeme v noci budiť, dobre? Hej. Že by ste ešte vyspala. Ale toto je naša teta, moja švagrina, keď co chce... Dobrý. No, že obchodí, že mne drapli pani na kapurke a im hovorím, že ja presne pred 55 rokami mala tiež pierkoviny. No, takže ideme ešte spýtať z chlopov, co dali do guľašu. Chlopi, jak dlho varíte to ten guľaš? Kúkne do mobilu, je dlho. 4 hodiny. 4 hodiny. A z čoho je guľaš? Z diviny. Keľo tam je mesa? 10 kg, 3 kg, cibule 3 kg, papriky. No ale nedávajte celú receptúru, bo všetky budú chcieť znať, jak sa robí taký guľaš. Mesko je mäkké, takže nie je žiadny problém. A čo ešte všetko ste dávali? Korenia sme dali toľko, že vôbec nezisíte, z čoho je ten guľaš. Dzivý guľaš. Vidíš, to tak má byť. Co máme za palenočku dneska? Neviem, čo to je. Skús hádať. Netuším. Ocko palí takú palenku? Ocko dáva paliť. Aha, dáva On si všetko paliť. pekne pripraví. Hej. Vieš, hej. Všetko najlepšie a verím tomu, že pierkoviny dopadnú dobre. Seru ženík, zdravíčko, že by ti dobre dopadla svadba. Na zdravie. Maťko je svadobný aj kameraman. Už sme mali pár svadieb za sebou a sme fakt skvelo zladení, čiže už ho volám aj na niektoré svoje svadby ako kameramana. Čo dneska budeš robiť? Dneska budeme trošku zabavu robiť, hrať na husle, hrať na akordeóne. Čiže ty hraješ aj na husliach, hej? Na husliach, hej. To je, mám pocit, asi najmladší kameraman, svadobný kameraman, ktorý podľa mňa hneď vystrelil. Chválim ho, lebo fakt je dobrý. Nota serus. Na zdravíčko. Ty skade máš taký klobúk i to ten vercajk? Ja som tu vyfasoval, oblekli na mne. A že ty neši dajaký tanečník alebo co, hej? Iba piješ, ja keď hej? treba zatancujem, Iba keď piješ, treba jak všetké tu tak. Áno. Často chodíš na také pierkoviny hrať, alebo jak to máš? Si poviem tak, že často nie, ale rád zúčastňujem takýchto podujatí, akcií. Ale ty hraješ i kde v kapele, alebo tak? Ja mám vlastnú kapelu. Jaká kapela, jak sa volá? Ľudová hudba Beťare. Beťare, to Také je? sme Beťare. Ale chodíte aj na svadby? Všetko. Hej? Všetko. No tá dúfam, že sa stretneme na najbližšej svadbe. Určite. No tá na zdravíčko, serus. Že by som zapasoval do tej celej partii. Ja som dostal takú výslužku. Paja. Hušličky sa pripravujú. Bone, harmonika, už je ready skoro. Opa! Hop. Chlapci berú bresky a ideme ich o chvíľočku ozdobovať.
naše Boha, z rozkošujku vyhaj holám, z rozkošujku daj mazery, sama líhaj do posely. Maťko, jak sa cítiš? Výborne, konečne vydávam, nie, ja vydávam, ale sestra si mi vydáva, takže bude pecka. Vodu nepil, ale ja šest dohadala, koničkovi vody dala. Koničku vodu zdravú, bo ja idem do valalu, ku frajerce, ku tej Richtarovedice, do valalu, ku frajerce, ku tej Richtarovedice. A ty sa jak voláš, vedúca? Lenka? No tá poriadne viažeme stužky. Chlapi, aký máte názor na také zvyky? No výborne, že dobre je také, že sa pamätajú a robia sa ešte naďalej. A vy už ste zažil taký zvyk dakde? Toto je prvý raz, čo to vidím, a je to bomba. Paráda, bomba. Všetkým odporúčam, to musíte vidieť. Slečná, vám sa páči tiež? Áno, je to výborné, krásne. Za každú pesničku po poháričku. Teraz sa opýtame dievčat, ako im ide pripravovanie pierok na svadbu. Vynikajúco. Druhé pierko sme urobili. Nie je to náročné? Nie je. Ty, ale krásne. Krásne, že? Ja si myslím, že to je náročné. Áno. Vyzeralo to ťažko, ale nakoniec je to dobré. Slečná, vám jak sa vám darí? Dobre? Vyšmiata, jak niečo? Mne to ide trošku ťažšie, ale zvládneme. Čo sa týka mája, ktorý stavali chlapci, tento zvyk symbolizuje silu, odvahu a ochranu nevesty. Stužky predstavujú šťastie, lásku a vernosť. Musíte ich robiť poctivo, aby boli šťastní a verní. To je podľa mňa základ vzťahu. Guľaš zjedzený, no ale máme tu ocka nevesty, sme dneska odchytili. Ako prebiehali vaše pierkoviny na vašej svadbe? Rok to bude tomu 30 rokov. My sme sa zišli ako partia družbovia, u nás pred krčmou sme sa zišli. Prišli tam chlapi, ktorí mali auta, naši ma doma vystrojili stepšov koláčov. Výslužka. Sadli sme do auta, no a sme išli. Prišli sme tu, vystúpili z auta, starší družba mal harmoniku, začal hrať, spievať. Ďalší sa ako pridali, no a sme išli smerom z dnu, no a tam nás privítali, dal som im koláče, no a pokračovala. Zabava? A to nás, neverí sa nás trošku zbaviť, no ale asi do 3:30, tak no celkom sme sa tak dobre zabavili. Zatiaľ je 7 hodín a to nevieme ešte, ak budeme dlho. Mám tiež tú istú možnú otázku, že či sa zhodnú v tom, aké ste mala pierkoviny vy. Toto ma zaujíma. Tak to boli nádherné pierkoviny. Áno? A kde boli? No boli tu, v tomto dome. V tomto dome? Len boli o poschodie nižšie, to znamená, nazvem to garáž. Bola to garáž, boli pierkoviny v garáži. My sme sa brali 27. júla. Bolo to také pre mňa aj prekvapenie, keďže možno tie tradície skôr zachovávajú v tých krajoch ako Raslavice a manžel pochádza z Janoviec, takže bola som v takom očakávaní, že čo sa vlastne bude diať. Prišli mladí družbovia, tak to nazvime, spolu s mojím už teraz manželom, predtým to bol ešte snúbenec. Vystúpili z aut, tacka koláčov. Čiže toto isté, co povedal Ujo? Tacka koláčov. Tam vidno, že sú svoje. Harmonika, starší družba mal harmoniku za takého super úžasného spevu. Veľmi sa aj ja teším, že to, čo sme možno mali aj takou úlohou ako rodičia odozdať našim deťom, okrem
toho, že sme im dali život, odovzdali vieru, a ja vždy hovorím, a dali chlieb do rúk, tak aj tie tradície našich predkov, snažili sme sa im teda odovzdať a dnes sme toho svedkami vlastne všetci, ktorí sme tu, že sa nám to, aj táto úloha ako rodičom podarila. Áno, super. Touto poslednou klapkou by som chcel ukončiť toto video celej rodiny Gutekovej a prajeme im všetko dobré. Takto vyzerá tradícia pierkovín a ideme sebe zašpívať. Poďme, partia! Nemám nikoho, otec sa mi žení, mama tá je v čiernej zemi, nám čo pôjdem domov. Otec sa mi žení, mama tá je v čiernej zemi, na čo pôjdem